pred 3 mesiacmi spravila agentúra Polis pre tlačovú agentúru SITA reprezentatívny prieskum s otázkou, či by Slovensko malo smerovať do jadra Európskej únie. Takto položenú otázku považujem za neúplnú, ako asi keby ste sa ľudí pýtali, či chcú nižšie dane. Preto nijak nebolo prekvapivé, že až 69% ľudí odpovedalo na túto otázku áno. Áno, chceme byť v jadre. To je presne také isté, ako keď sa opýtame, chcete nižšie dane? Veď áno, kto by ich nechcel. Chcete pečené holuby? Chcete svetový mier? Takéto otázky sú neúplné a tým pádom nemajú žiadnu výpovednú hodnotu. Preto som poveril agentúru Polis, teda tú istú agentúru, ktorá robila ten prvý prieskum, aby ho zopakovala, ale tentokrát s úplnými otázkami. To znamená, chcete ísť do jadra, má Slovensko smerovať do jadra, ak to bude znamenať toto, toto alebo niečo iné. S pánom Barankom, šéfom tejto agentúry Polis, som otázky konzultoval a uistil ma, že takto položené otázky sú síce úplné, ale nie sú sugestívne. To znamená, že sa budeme pýtať, či občania chcú ísť do jadra, aj keď to niečo bude stáť. Keď to bude konkrétne znamenať vyššie dane, ďalšie peniaze pre Grécko, prijímanie utečencov a zachraňovanie európskych bank. Vo všetkých 4 prípadoch odpovedala väčšina opýtaných nie. Konkrétne od 52 do 68%. Postoj Roberta Fica s tým, ako už celé týždne, mesiace traumatizuje krajinu s akýmsi jadrom, o ktorom dodnes nepovedal, čo to vlastne je, považujem za škodlivý. Preto, lebo takýto postoj zabíja zmysluplnú diskusiu o tom, čo je pre Slovensko výhodné. Slepo sa niekam hrnúť, ako sa o to snaží Robert Fico, svedčí akurát o výraznom nedostatku jeho sebavedomia. Chce byť možno za pekného pred pani Merkelovou, pred pánom Macronom, ale záujmy Slovenska uňho nie sú na prvom mieste. Naopak, postoj strany Sloboda a Solidarita je v tejto otázke pre krajinu výrazne prospešnejší. My vravíme, áno, rokujme. Rozhodne buďme pri stole a snažme sa vplývať na budúci vývoj Európskej únie. Mimochodom, SAS ako jediná strana predložila ucelený a konkrétny návrh reformy Európskej únie. Jadro jednoducho neexistuje. Je to ako Yeti, alebo Kolombova žena, alebo UFO. Nazvime to, ako chceme, ale nenechajme sa balamútiť Roberta Fica rečami Roberta Fica, ktorý zavádza verejnosť. Ktorý skrátka hovorí, slepo sa tam hrňme, jadro je super. My vlastne nevieme, čo to je, či vôbec také jadro je. Preto vravíme, neplašme sa. Zistíme si najprv, kam nás ten Robert Fico takto veľmi tlačí. Čo nás to bude stáť? A čo z toho budeme mať? Majme na zreteli záujmy občanov Slovenska. Európska únia nie je samoučelný projekt. Je to prostriedok, aby sa ľudia mali lepšie. O toto nám ide. A preto my vravíme, ak sú politiky, projekty, ktoré sú pre Slovensko výhodné, poďme do toho. Spoločná ochrana hraníc. Jednoznačne áno. Alebo voľné cestovanie po Európskej únie. Áno. Jednoznačne vravíme áno. My aj jednoznačne vravíme áno, buďme členmi Európskej únie, lebo je to pre Slovensko výhodné. Buďme zodpovednými členmi a takými, ktorí si plnia svoje záväzky. Ale trvajme aj na tom, aby aj ostatní dodržiavali pravidlá. Jednoznačne áno, Slovensko patrí na západ, Slovensko patrí do Európskej únie. Ale neplažme sa. Pozorne si pozrime, keď už teda pri tom stole sedíme a chceme tam sedieť, čo ktorá politika krajine prinesie. Čo to bude znamenať? Ak to budú tie
Tá spoločná ochrana hraníc, áno, ak to budú ďalšie peniaze pre Grécko alebo príjmanie utečencov, no tak nie. Opakovane vyzývam Roberta Fica na televíznu debatu na túto tému o pozícii, o úlohe Slovenska v Európskej únii. Nech prestane posielať odkazy cez videá z bezpečia úradu vlády. To je zbábele. Nech príde ako chlába, nech obhájí si svoju pozíciu. Som pripravený kedykoľvek ísť s Robertom Ficom diskutovať na tému budúcnosť Slovenska v Európskej únii. Veľmi pekne vám ďakujem.